Ahojte, ahojte. Ako to mám povedať? Ahojte. Áno, ahojte, alebo čaute, čaute. Teraz idem do Lidla. Nemám jedlo doma. Nie. Dom. Ako to je? Doma. Nemám jedlo. A teraz idem do Lidla. Ešte neviem, čo tam budem kúpiť. Čo tam si kúpim? Myslím, že si kúpim pomaranče a nejaké mäso. Zemiaky asi áno, lebo tieto dni len jem zemiaky s mäsom, ale idem si kúpiť pripravené mäso. Nejdem ja variť mäso, lebo neviem dobre variť mäso, tak si kúpim hotové mäso a dúfam, že nájdem fašírky, áno. Minulý som bol v Lidli a hľadal som fašírky a nenašiel som nič, ale kúpil som si iné mäso, hotové mäso, tak keď nebudú tam fašírky, tak si kúpim aj iné hotové mäso a tým budem jesť so zemiakmi. Ľudia hovoria, že viem dobre po slovensky a ja niekedy myslím, že viem dobre po slovensky, ale problém je, niekedy nerozumiem nič. Tak čo mám povedať? Že viem alebo neviem po slovensky? Nechcem povedať, že viem trochu, lebo viem veľa. Ahoj, Dok. Ahoj, pes. Ten pes nerobil. Ako to povieme? Keď pes robí Wof. Hryze? Nie hryze. Neviem. To slovo neviem. Aj. Dobrý deň. Ahoj. Som tu v Lidli. Toto zoberiem, alebo vyberiem. Dobre. Povedal som, že budem si kúpiť pomaranče. To sú mandarinky. Asi nie. To čo sú? To sú pomaranče na šťavu. Počkaj. Tiež to sú pomaranče. Toto je pomaraň? Počkaj. Toto nie je pomaranč. Asi tieto, ale sú veľa.
sú veľa. Ale možno vyberiem len toto, lebo nemáme tu posledný pomaranč. Dobre. Teraz idem tam, kde sú mäsa. Dúfam, že nájdem fašírky. Keď nebudem mať fašírky, keď nebudú fašírky, počkaj, áno, keď nebudú fašírky, asi toto zoberiem. I teraz môžem. Nebudem tu čakať, hľadať fašírky, keď nemám. To je čo? Pikok? Neviem, čo je pikok. Ale koľko? Asi 2 sú dosť. Alebo 2. Teraz idem, kde sú zemiaky. Neviem, aké sú lepšie. Neviem, ale zoberiem tieto konzumné zemiaky. Dobre. No. Nechcem všetko, ale by som chcel len jeden. Mám nôž doma. Nie nož, ale nôž. Never end. Počkaj. Prečo som tu prišiel? Olivový olej. Ale sú veľmi drahé. Neviem. Toto je olivo. To je olive oil. Kde je naj? To tiež je olive. 6 eur. To tiež je
Čo to je? Olive pomace oil. Ale koľko to stojí? Nevidím cena. To tiež je čo? To je olivový olej. Toto je neviem, či je to dobré, ale cena je super cena. Tak. Asi prvýkrát si kúpim toto. To je olivový oil. To je olivový olej, nie oil. Oh my goodness. Bože môj. Neviem, čo ešte potrebujem. Mám zemiaky navarené, mám mäso, mám olivový olej. Čo ešte? Asi to je všetko. Na budúce asi si kúpim tieto, ale sú veľa. Počkaj. Tam bolo 1 euro a teraz je 7 eur. Čo to je pre pána Jana? To je ovocie a to je čo? To je pomaranč, ale aké? Bez obalu si toto. Tu mám tak. Nie je to polož. Počkaj, nie je to položená za taša. Opakovať. Čo? To je premium? Počkaj. To nie je premium, tak dám toto. Asi teraz je dobre. Nemám.
A to bolo všetko. Len myslel som, že olej bude 1 eur, ale bol to 7 eur. Oni asi robia to ako nie náhodou. Ale neviem povedať. Dobre, teraz idem domov.